Dobrý večer, milí diváci, relácie online. Čoho sa bojí diabol? To je názov dnešnej relácie a naozaj budeme sa rozprávať o tom, čoho sa bojí. Budeme mať k tomu aj svedectva, budeme mať k tomu krátke časti rozhovoru, ktorý sme kedysi dávnejšie natočili ešte s exorcistom Košickej eparchie otcom Matúšom Marcinom. My sme sa s ním dávnejšie rozprávali na tieto témy, takže spravíme si tak akoby prestrihy. Ale ja sa budem pýtať aj Erika Zbiňovského zo Slovenského dohovoru za rodinu. Erik, ahoj. Prajem požehnaný večer všetkým. Erika sa budem pýtať práve kvôli tomu, že dlhé roky vlastne oni vedú také aj modlitby oslobodenia, ale robia aj Zbav nás zlého, taký program. A práve z tých modlitieb oslobodenia, ja sa budem Erika pýtať na jeho skúsenosti, ktoré nám buď dosvedčia, alebo doplnia tie časti tých rozhovorov s otcom Matúšom Marcinom. Erik, ja sa ťa opýtam, viac ako 10 rokov robíte takéto aktivity. Daj nám možno, že taký krátky vstup, lebo ja sa opýtam laickým hlasom, nie je to niečo také, že ideme sa o niečom baviť, čo možno tu vôbec ani nie je, že to sú len také akože povídačky. Tak ja môžem dosvedčiť z osobných skúseností, že zlo existuje, že to zlo nie je niečo fiktívne, ale je to reálna duchovná bytosť, ktorá vstupuje do života človeka každého jedného a snaží sa ho nejakým spôsobom ovládnuť a dostať ho z tej cesty, ktorú pre každému kresťanovi katolíkovi je jasné, že to je cesta k svetosti a do neba. A on sa to snaží práve otočiť naopak, že ten človek má byť hriešný a má sa dostať do pekla. Čiže zažil som veľa zvláštnych vecí, videl som to na vlastné oči, môžem to dosvedčiť. My si za chvíľku teraz pozrieme video otca Matúša Marcina, ktorý dosvedčuje tie zo svojich osobných skúseností, pretože bol viac ako 5 rokov exorcistom, čo zažil, a my sa na takú špecifickú časť tých exorcizmov pozrieme a bude to práve také výraznenie síly Panny Márie, modlitby ruženca a svätých práve pri exorcizmoch. Čiže pozrieme si teraz video. Rozprávali sme sa o svätých, o Panne Márii, spomenul si, že si v Mariánskom kňazskom hnutí. Aké pri tom samotnom obrade exorcizmu, viem, že sa využívajú aj relikvie svätých, sú tam také litánie svätých a takým tým najväčším bojovníkom proti diablovi a tým najviac víťaziacim je Panna Mária. Čo nám môžeš k tomu povedať? Samozrejme, že ona je tá, ktorá mu rozšľapie hlavu a ktorý sa najviac bolí, pretože Panna Mária je najčistejšia, najsvetejšia, je plná Ducha Svätého, plná milosti. Tak ju aj pozdravil Archaniel Gabriel pri zvestovaní. Chaire Maria, raduj sa, Maria, milosti si plná, Pán je s tebou. Čiže Maria je plná milosti, Maria je plná Ducha Svätého, Maria je najčistejšia, najsvetejšia, takže samozrejme, že ju si Boh aj vyvolil, aby ona bola tá, ktorá mu rozšľapie hlavu. Aj kvôli tomu vlastne dal náš biskup vladyka Milan Chautur požehnanie, aby sme konali tie modly práve v Klokočove, pretože to Marianské putinské miesto, ktoré je u nás v Klokočove, tak je už viac ako 350 rokov, poviem tak, že premodľované ustavične, nielen tými domácimi veriacimi, ale aj všetkými tými pútnikmi, ktorí v priebehu 10 ročí či stáročí prichádzali na toto miesto, aby sa tu nám modlili, či v tomto chráme, či na tomto mieste, či pred samotnou milosilovou ikonou. No a my sme takisto mali možnosť v samotnom chráme vidieť, že ako pôsobí toto milosti plné miesto, alebo samotná ikona, alebo samotné modly k Panne Márii. Napríklad taký zaujímavý fakt. Veľakrát sa stávalo, že keď tí posadnutí mali prísť do Klokočova, tak zaparkovali na parkovisku pred chrámom a okolo teda chrámu, vieme, že ten Klokočovský chrám, keď sa mala budovať Zemplínska Širava, tak mal byť zbúraný, ale kvôli tomu, že je to národná kultúrna pamiatka, putinské miesto, tak nakoniec komunisti od toho ustúpili a vodohospodári urobili iba taký ochranný vál okolo samotného chrámu. Nie je veľký, ten priestor vnútorný, ale v každom prípade sa tam 10 tisíc putníkov zmestí. No a na korune tohto válu, tejto hranice, je teda aj taká ohrada železná.
No a keďže tie veľké putnické miesta, hlavne v auguste, alebo v Fatimské soboty, alebo samotný Klokočovský odpust na úspenie Panny Márie, na nebozatie 15. augusta, druhá nedeľa augustova, keď sa koná tá hlavná odpustová slávnosť, sú tam teda tisíce ľudí, tak sa konajú všetky pobožnosti vonku pri tom vonkajšom oltári. A vladyka Milan vyhlásil celý ten vonkajší priestor, všetko, čo je v rámci ohrady, za liturgický priestor. Teda ako keď to bol chrám, taký ten vonkajší chrám. No a čo je zaujímavé, že veľakrát sa stáva s absolútnou pravidelnosťou, že keď tí posadnutí prichádzajú, tak ešte majú prekročiť tú bránku. A zaujímavé, že na parkovisku fungujú normálne, chodia normálne, ako náhle otvorí tú bránku, prekročí, hej, hneď mu nohy zmeravejú, ide do pokľaku, spadne, odpadne, uteká, bojí sa, má strach, nechce ísť, už musia byť rodičia alebo členom modlitebného týmu pripravení, aby pomohli týmto ľuďom alebo tým súžovaným, lebo vlastne, hej, ako keby, že sám démon cíti, že už vstupuje na teritorium Matky Božej. Taký prvý základný fakt. Veľakrát sme si napríklad všimli, hej, počas týchto rôznych modlitieb, ktoré som menoval, hej, modlí oslobodenia Šarbelovi, rodiny a tak ďalej, tak vyzývam ľudí, aby takisto prichádzali a uctili si tento milosti plný obraz, aj keď není originál, ale je to kópia, ale prakticky na tom absolútne nič nemení. Panna Mária je stále tá istá, naša ochrankyňa Zemplína, Pestá Bohorodička. Takže vyzývam ľudí, aby išli a takisto si boskom uctili Pannu Máriu, aby vlastne aj takýmto vonkajším gestom ukázali, nakoľko vážne myslia, že sa zasvedcujú Panne Márii. Prakticky vždy, keď končíme tie modlitby oslobodzovania, oni sa zakončujú eucharistickou adoráciou a pred ňou vlastne máme zasvetenie Panne Márii, modlitbu za plnomocné odpustky a potom žehnávame sviatostným spasiteľom ukrytým v eucharistii. Takže vyzývam ľudí, aby aj po odchode z chrámu, aby nezabudli, aby išli a poboskali túto ikonu. Veľakrát sa stávalo, teda, že sme boli svedkami, ľudia ani len nemohli vstúpiť na schodisko, ktoré išlo ku Panne Márii, lebo hneď spadli na zem, alebo im prišlo zle, nevoľno. Boli prípady, kedy napriek všetkej tej nevoľnosti, toho strachu, predsa vyšli s pomocou príbuzných hore ku ikone, poboskali ikonu a v tom momente spadli ako keby mŕtvi na zem. Hej. Častokrát to boli také, poviem, že až... sme sami mali strach, pretože keď sa človek od toho obrazu po tých schodoch dubových, veľmi tvrdých, zdruzgol až dole na zem, takže si človek myslel, že by si ten človek hlavu nerozbil, že by sa mu čosi nestalo zle, ale prakticky nikdy sa nič také nestalo. To je zaujímavé, že aj pri tých exorcizmoch, že keď ten človek padne, aj Boh nikdy nedovolí, aby sa mu čosi nejaké že zle urobilo, že by tam, neviem, si rozsel tú hlavu, alebo... ja neviem, hej, že skôr to môže byť z neopatrnosti tých, ktorí ich držia, že oni, hej, tým tlakom, hej, môžu spôsobiť nejakú modrinu, to sa niekedy stane, hej, keď nejakí tí členovia modlitebného týmu až príliš silno držia, keď sa ten človek mýka, tak toto niekedy môže spôsobiť modriny, ale keď ten človek len spadne pomedzi lavice, na zem, na dlážbu, na mrámor, prakticky nikdy sme nemali, aj čo hovoria iní teda exorcisti, tú skúsenosti, že nikdy sa neslo, že si človek takto ublížil. Takže stačilo, že človek sa napríklad poboskal túto ikonu, hej, taký posadnutý súžovaný išiel dole, čiže taký znak. Veľakrát sa napríklad stávalo, že nemali sme napríklad exorcizovanú vodu, ale tí, ktorí boli v tom modlitebnom týme, tak mali vodu zo studničky. V areáli putinského miesta je tam taká studnička, každý rok počas toho hlavného odpustu ju kňaz požehnáva, čiže raz do roka sa požehnáva táto voda. No a prakticky, keď tí súžovaní pili vodu zo studničky z tohto Mariánskeho putnického miesta, tak vlastne mali také, tá voda mala také isté účinky, ako keby sme tú vodu exorcizovali. Hej, proste tí posadnutí súžovaní vôbec nechceli piť, odmietali, palilo ich to, mali z toho strach, des, i hneď sa im uzatvoril hltan, že nemohli to ani prehltnúť. Keď nakoniec predsa len prehltli, tak hneď teda voda vyprskla, keď predsa len po nejakom tlaku tých rodičov, hej, príbuzných, že sa napili, tak najprv im bolo ako keby, že veľmi zlé, ale v zapätí prišlo také uvoľnenie, upokojenie, ukľudnenie. Čiže to sú také jasné znaky, že aj tá voda z tohto Mariánskeho putnického miesta, že naozaj má takéto účinky oslobodzovania, uzdravovania. Aj tí súžovaní sú pre nás týmto veľmi jasným znakom. Pamätám si, keď bol tam jeden kňaz ukrajinský,
počas tých exorcizmov a jeden ďalší exorcista sa modlil a prosil pánu Máriu, Mária Poučanskú, Mária Pouč je tiež Mariánske putinské miesto v Maďarsku, kedy si bol súčasťou Mukačevskej eparchie, no ale prakticky tak, jak sa Uhorsko rozpadlo a vlastne toto územie pripadlo Maďarsku, tak aj teraz je vlastne na území Maďarskej republiky, ale historicky teda súčasťou nás, grécko-katolíkov žijúcich, kedy si v tom Mukačevskom biskupstve, tam tiež panna Mária slzila, originál ikony sa nachádza Stefan z dome vo Viedni, originál, Maria Terezia dala ikonu, tá tiež potom začala slziť a tá druhá kopia slzia sa nachádza práve Maria Pouči. No a jeden z tých našich kňazov, tiež veľký cítil práve tej Maria Poučanskej ikony, prikladal ako teda sužované dievčine na hlavu tú Maria Poučanskú ikonu a videl teda, že dievča začalo veľmi, veľmi reagovať, hej, že sa mu to nepáčilo, že má tú ikonu na hlave a že vzýval tú ikonu panu Mariu z Maria Pouče. No a ten ukrajinský kňaz si pomyslel, že ale však sme v Klokočove, že prečo Maria Poučanskú, keď sme tu na v Klokočove, a tak pohľadol na ikonu Klokočovskej Matky Božej a začal v duchu sa modliť: Panna Maria Klokočovská, tu je tvoje miesto, tu je tvoj chrám, prosím ťa, pomôž tej ďalšej služovanej osobe, za ktorou on stal, za ktorú sa on modlil. A zase začali proste obrovské manifestácie, dievča hneď sa roztriaslo a bolo vidno, že jak práve tá modlitba ku Klokočovskej ikone, že i hneď zareagoval. Ja som bol svedkom veľakrát, kedy sa stalo niekoľkokrát, že sužovaná osoba, ktorú teda počas exorcizmu démon teda hodil na zem a hlava bola vykrútená od ikony preč a démon tak... Hlava bola na jednu stranu, ruka smerom ku ikone a démon hovorí: keby nebolo jej, hej, zabil by som ťa, zničil by som ťa, hej, ale nedokázal, hej, ten sužovaný pozrieť hore na tú ikonu, Klokočovskej Matky Božej, len proste tá ruka, hej, bola vystretá ku tej ikone a hovorí: keby nebolo jej, hej, zničil, zabil by som ťa. Myslím, že ešte šťastie, že je tu, že teda nemôže ten zlý nič urobiť. No ale taký prípadov bolo veľa, čiže jednoznačne máme skúsenosti. Potom sa rúženca, keď sa modlíme k Pane Mári, napríklad mali skúsenosť, že napríklad mnohí sa pýtajú, že ten Klokočov, hej, že na ktorý si myslia, že tie exorcizmy tam ešte stále prebiehajú, že tie verejné, lebo ľudia tam manifestujú. Je to spôsobené tým, že keďže sme jedni z mála na Slovensku, hej, že podobné modlitby sa na Slovensku nedejú, viem, že ešte otec Ľuboš Václavek v Žiline robí takéto modlitby, teda verejné modlitby, viem, že robia františkáni v Beckove čas od času modlitby oslobodenia uzdravenia. Kedy si viem, že boli Marianke, otec Ivan Barus robil modlitby oslobodenia. Otec Haľko robí v Prešove, v Ľutine, ale v Krásnom Brode robil, čiže... Ale svojho času sme boli prví a jediní, že takéto verejné modlitby sme mali oslobodenia, že Klokočov sa stal ako keby takým miestom, kde tí služovaní vedeli, že tu nájdú pomoc a preto počas tých modlitieb je taká, poviem, taká, že väčšia koncentrácia tých ľudí, ktorí môžu mať takéto problémy. Jasne. Myslím, že je to absolútne prirodzené. Vidno to na iných putinských miestach, keď ideme do Medžugorja alebo, ja neviem, do Čenstochovej, automaticky vyhľadávajú takéto putinské miesta alebo tam, kde sa toto modli, aby teda pomohli. Hej. Oni nemusia ani kontaktovať kňaza, exorcistu, ale vedia, že tam sa modlia, tak tam idú. Čiže aj tu máme ako keby takú percentuálne väčšiu pravdepodobnosť, že tu nás stretieme nejakého posadnutého, než v inom chráme alebo na inom mieste. Takže práve preto, keď sú chráme takýto posadnutí, tak sa častokrát stalo, že aj pri obyčajnom rúženci, hej, sa tí ľudia začali manifestovať, kričať, vrieskať, odpadávať, triasa, alebo začali mať nejaké takéto prejavy. Alebo napríklad pri speve piesne Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiľ sa do mnou hriešným, hej, otec Peter Milenky, iné YouTube taká krásna piesnička, Ježišova modlitba. No a tu sme napríklad kantorke zakázali spievať počas oslobodenia, pretože tí posadnutí, ktorí sa častokrát ukrývali až celkom pri stene chrámu, ale keď sa začala tá pieseň, tak oni až preskakovali cez hlavice, ľudia boli až vydesení, vystrašení, takže sme teda takú dohodu dali, že nebudeme ich teraz zbytočne dráždiť, pretože na to prakticky automaticky reagujú.
Takže to si môžeme dovoliť až pri tých súkromných exorcizmoch, ale nie na verejnosti, lebo tí sú, oni sú hneď. Ale nedá sa tomu zabrániť, pretože, jak spomínam, či pri rúženci, či pri eucharistickej adorácii, pri krížovej ceste, pri korunke sa môžu manifestovať, čiže tam, kde sa Panna Mária, a už tedy môže nastať takáto manifestácia. Čiže zaiste Panna Mária aj v tomto všetkom zohráva veľkú úlohu, pretože ona nás vedie práve Ježišovi ako matka. A takisto ešte môžem teda svedčiť, že samotné zasvedcovanie sa Panne Márii, takisto ako sa tu démonovi nepáči, ako škrípe vrčitými zubami, hej, keď napríklad sa takto zasvedcujeme počas týchto modlitieb. A samozrejme, že aj svedectvo tých súžovaných, posadnutých, ktorí poslúchli radu a sa účinne zasvetili, urobili si to zasvetenie podľa svätého Ľudovita Grignona, takéto 30-dňové úplné zasvetenie. A sme mali prípady, že úplne teda sa oslobodili od tohto posadnutia, alebo sa ich stav výrazne zlepšil, prestali symptómy, prestali choroby, oni teda mohli započať si normálny život, alebo s väčšou duchovnou silou sa teda mohli vrátiť, aby mohli pokračovať na samooslobodzovanie. Čiže samozrejme Panna Mária zohráva veľmi, veľmi, veľmi významnú úlohu. Ona sama povedala napríklad v Mariánskom hnutí, keď čítame tie rôzne posolstva, tak Panna Mária hovorí, že ja som s vami stále v chráme, tam, kde sa modlí rúženec, tam, kde sa usieva adorácia. Som matkou odprosovania, som matkou adorácie. Som tam práve preto, že tam nie ste vy, drahé deti. Aj tak to hovorí Panna Mária. Čiže ak máme veriť slova matky, čiže vtedy, keď odprosujeme, vtedy, keď adorujeme Ježiša v Eucharistii, tak veríme, že ona je tam stále prítomná. Keď vzývame ju cez modlu svätého rúženca alebo cez toto mariánske kňazské večeradlo, ktoré sa tam potom príjme, tak takisto veríme, že Matka Božia prichádza a takisto máme mnohé svedectvá tých našich súžovaných, ktorí predsa majú také ako keby, že sú tak viacej vnímaví a viacej povedať, že ako keby, že cítia tie také nadprirodzené veci, ktoré do istej miery sú v nich podrývané. Čiže cítia nielen tú prítomnosť toho zlého, ale častokrát aj keď sa modlíme ku tým svetcom, čiže oni vidia aj tých svetých, alebo napríklad cítia, alebo vidia tú prítomnosť Panny Márie, že keď sa začneme modliť, že Panna Mária prichádza a že sa modlí spolu s nami za nich, hej, aby im takto pomáhala. Čiže ten duchovný svet sa ako keby tak pred nami viacej otvára a Panna Mária je tá, ktorá je tam stále s nami, aby nielen teda v Klokočove na tom putinskom mieste nám pomáhala, ale ona je stále na každom mieste, kde každý veriaci, ktorý ju prosí, vzýva, miluje, ktorý sa jej zasvedcuje, ktorý ju prosí o pomoc, tak ona mu, poviem tak, že hneď odpovedá a asi môže byť človek istý, že tam, kde človek úprimne prosí a vzýva, tak aj tam je prítomná Božia Matka. Videli sme, počuli sme otca Matúša Martina, myslím, že je celkom plastický. Čo by si, Erik, ty zo svojej skúsenosti k tomuto dodal? Ja zase len môžem potvrdiť otca Matúša Martina. Ja poviem len takú jednu osobnú skúsenosť. My sme v tom čase, keď sme ešte chodili po Slovensku, robili aktivity Slovenského dohovoru za rodinu, tak jedno z tých miest, kde sme mali to stretnutie, bolo aj Klokočov. My sme tam boli spolu s otcom Matúšom Martinom a s farárom Marošom Kufom. Oni sa tam spolu modlili takú modlitbu oslobodenia. Bolo tam takmer 2000 ľudí na tej akcii vtedy a aj všetci tí ľudia mali možnosť zažiť v tom liturgickom priestore Klokočovského chrámu, že pri vymenovaní určitých takých tých zriekaní, kde spomínal určitých duchov, tak tí ľudia reagovali a kričali. Tam bol tam, myslím, že ženy to boli všetky 3 alebo 4 posadnuté ženy. A tiež taká osobná skúsenosť, že mali sme tam takých chlapcov zo rozvrátených rodín, ktorých sme zobrali zo Žákoviec. A tí chlapci, keď počuli a videli na vlastné oči, čo sa tam deje, tak všetci utekali vlastne hneď na svetú spoveď a bol to pre nich naozaj taký duchovný zážitok, ktorý ich nejakým spôsobom posunul tým správnym smerom. Hovorili sme respektíve otec Matúš Martin hovoril o Matke Božej, tej sa diabol bojí, ale je aj účinná zbraň, respektíve najúčinnejšia zbraň. Skús nás spraviť vstup ku tej druhej časti alebo ku tomu druhému vystrihnutej časti rozhovoru. Tak tu sa budeme baviť konkrétne priamo o ruženci. V tomto krátkom videu otec Matúš povie svoju osobnú skúsenosť
akú silu má rúženec. Čiže nechajme hovoriť otca Matúša Martina. Ako keby, že tí svätí prichádzajú, keď sa my takto modlíme a to, o čo my prosíme, tak oni priamo tam vykonávajú. Iný chlap teda mi hovoril, keď som sa takto modlil, hej, že ctihodný otec Ivan Mastiliak, teda, že ty si bol redemptorista, ty si mal taký dlhý rúženec, určite viete, že nie, redemptoristi majú, sú opasaní rúžencom, majú teda taký dlhý rúženec okolo boku, tá som rával, že som sa tak modlil, tak ma napadlo, že prosím ťa, zober ten svoj veľký dlhý rúženec a opáš toho človeka, lebo ten démon nijak raz nechcel odísť, sme sa dlho modlili a nič nepomáhalo a hovorím, že prosím ťa, ty si sa tak vrúcne modlil, hej, aj tu na Vkolkočove, pre to našu českou matku, ten rúženec, zober ten rúženec a omotaj ho okolo krku, prepáš celého telo, okolo pasu, hej, týmto rúžencom, úplne ho zviaž, aby bol v rukách Panny Márie. No a potom, keď sa to všetko skončilo, tak ten chlap, keď vyšiel teda z toho tranzu, z toho zúženia, hej, už absolútne pokojným, kľudným hlasom, mi hovorí, že otec Matúš, neuveriteľné, hej, že všetko, ak ste sa modlili, toto všetko sa dialo, ja som normálne cítil, jak ten otec Mastiliak, keby stal vedľa mňa, jak má tým rúžencom, jak ste hovorili, že okolo krku, či krížom cez telo, či okolo pásu, ma tak normálne tým rúžencom, že omotal, ja som cítil tú silu toho rúženca, cítil som jeho kňazské požehnanie, jeho modlitbu, hej, a toto zlo akože odo mňa akože odstúpilo. No, toto už bolo tiež opäť konkrétne, čiže aká je konkrétna zbraň. Ten rúženec veľa sa spomína v dnešných časoch a veľa sa hovorí aj v súvislosti s tým, čo sa deje okolo nás, že ten rúženec naozaj je silná, je účinná zbraň. Máš tiež nejakú konkrétnu skúsenosť s rúžencom, s posvetenými predmetmi práve pri tých modlitbách oslobodenia? Tak môžem opäť svedčiť, len zúčastnil som sa modlitby oslobodenia jednej posadnutej osoby a tá osoba, keď vlastne fungovala normálne v tom takom svojom prirodzenom stave, tak s radosťou nosila, mala taký obľúbený rúženec, ktorý nosila na ruke. Ako náhle sa dostala pri tých modlitbách do trandu, reagovala okamžite, ono stačilo, že kňaz sa len prežehnal, alebo začal, ona sa dostala do toho stavu, ktorý voláme trans, ako keby, že ona, tá osoba v tom momente nevníma absolútne nič, ona si nič nepamätá z toho, čo sa deje. A prvé veci, ktoré boli, tak zbavovala sa posvetených predmetov. Okamžite ten rúženec strhávala z ruky, zahadzovala, dokonca dokázala ho hodiť tak, že so zavretými očami, lebo tá osoba mala zavreté oči počas tým ľudí oslobodenia, dokázala sa vždycky trafiť buď do kríža, alebo hádzala to vždycky smerom k relikviám, ktoré tam boli. Potom tiež je také pre mňa nezvláštne, ale vlastne to je len potvrdzujúce to, že diabol sa bojí kňazských symbolov, lebo okamžite tam boli útoky, keď mala možnosť, že sme ju nedokázali, že sme nedokázali udržať tú osobu, tak okamžite útočila na symboly kňazské, okamžite strhávala kolárik, utočila na štolu, snažila sa ju roztrhať. Takisto bolo vidno, ako je veľmi vadia posvetené predmety, ako je veľmi vadia relikvie, nedokázala sa k tomu miestu ani priblížiť, kde bola relikvia. Okamžite utočila na ruku, v ktorej bola relikvia. Dokonca som si všimol, že tá osoba napriek tomu, že mala zatvorené oči, tak ďalší človek, ktorý nám pomáhal pri tých modlitbách, tak držal v ruke knihu, prichádzal s knihou, kde boli modlitby oslobodenia a tá posadnutá osoba bez toho, aby otvorila oči, aby vedela, že čo sa deje, takou až nepredstaviteľnou rýchlosťou zautočila na tú knihu a snažila sa ju vytrhnúť tej osobe, ktorá išla čítať tie modlitby oslobodenia. Čiže vníma tá posadnutá osoba, čiže diabol v nej v konečnom dôsledku, všetky tieto posvetené predmety, vníma všetky sveteniny, vníma tie kňazské symboly, dokáže dokonca rozoznať to stavenie, že dokonca, ale prvé, na čo utočí, je kňaz, čiže je, že to je ten človek, ktorý má tú silu, jemu nejakým spôsobom ublížiť diablovi a utočí na tie kňazské symboly. Čiže toto je taký odkaz kňazom, aby sa nevzdali tých svojich kňazských symbolov, aby chodili v koláriku, lebo je evidentné, že tie symboly vadia diablovi. Tým ešte, že taká trošku úsmevná, potom bol taký trošku úsmevný rozhovor na konci, ten kňaz v podstate sa zamýšľal nad tým, že aký je ten diabol slabý, alebo aký je hlúpy, keď on hovoril, že my sme si v seminári, keď sme nemali kolárik, alebo sme stratili kolárik, tak sme si ich vystrihovali,
kartónu z pracieho prášku, čiže v podstate ten diabol, ktorý sa tvári, že aký je silný, chce tu ovládať ľudí, tak sa bojí kúska vystrihnutého papiera, ktorý symbolizuje ten kňazský stav, čiže v konečnom dôsledku ten symbol kňazstva je pre neho niečo, čo mu veľmi vadí a na čo útočí. Čiže toto je také, toto je také priame svedectvo, že naozaj už len posvetený ruženec sám o sebe, ako náhle je ten diabol má k nemu prístup, tak okamžite toho trháva, zahadzuje, nechce s ním absolútne nič mať. A samozrejme tú silu toho ruženca, o tom si povieme aj, respektíve o tom si tú silu ruženca nám dosvedčí aj priamo diabol, čo vlastne bude ten záver nášho rozhovoru, dnešnej relácie online, kde v minulom roku, v roku 2019, milánsky exorcista otec Ambrogio donútil diabla za pomoci Panny Márie, aby dosvedčil, aká je sila ruženca a aká je tá sila ruženca naozaj, tak to si môžeme pozrieť teraz v tomto krátkom videu. En todas las apariciones recientes de la Virgen María, la Virgen ha recordado la importancia de rezar el rosario. Y no solamente la Virgen María, también los últimos pontificados han resaltado la importancia de rezar el rosario en familia. Santos de la talla de Madre Teresa, el Padre Pío, han enfatizado que el rosario les ha ayudado mucho en sus tareas de evangelización y han visto el rosario también un arma muy poderosa en la lucha en contra de los demonios. Desafortunadamente, muchas personas consideran que el rosario es una oración pues vana, que no aporta algún beneficio espiritual. Inclusive, los hermanos separados dicen que la oración del Santo Rosario va en contra de la Escritura, porque vemos en la Escritura cómo Jesucristo reprende a algunas personas que piensan que por el mucho hablar, por repetir palabras en la oración, van a conseguir algo de Dios. Y por eso ellos dicen que como el Rosario repite ciertas oraciones, como el Ave María, el Padre Nuestro, el Gloria, concluye que esta oración de Rosario entonces entra en esta categoría de las oraciones que la Biblia prohíbe, porque se repiten oraciones en el Rosario. Y ahora tenemos este caso de un sacerdote italiano donde en un exorcismo obliga al demonio Belcebú, un demonio que aparece en la Escritura, a revelar detalles interesantes sobre el poder del Santo Rosario. Déjenme sus opiniones. Yo sé que muchos de ustedes no van a estar de acuerdo, van a pensar que quizás sea un fraude o lo que sea. Pero voy a correr el audio y ustedes saquen sus conclusiones. Por favor, compartan este video para que más personas tengan acceso a esta información que el mismo demonio revela acerca de esta oración del rosario. Así que sin más, les comparto ahora este audio donde este sacerdote increpa al demonio y le obliga a hablar sobre el poder del rosario. Escuchemos. Oh Madonna, oggi è la festa tua del Santo Rosario. A me piacerebbe che questo Belzebù, no? Ci facesse un po' di catechesi sul Santo Rosario. Allora ti chiedo, Madonna, ne ha già dette oggi di cose di catechesi, ma oggi è una festa particolare. Ti chiedo se per un po' di minuti o per tanti minuti lui sia obbligato da te a parlare del Santo Rosario. E dunque, con il permesso di Maria, per ordine del cielo, io ti ordino di parlarci del Santo Rosario e della sua potenza contro di te. Nel nome di Dio,
Ti ordino di parlare. Parla bene in un bel italiano e dici cose belle e tante cose. Parla. In italiano bello. La corona mi distrugge. Parla meglio, un bel italiano, sei capace. Avanti. Ogni Ave Maria mi scoppia il cervello. Avanti, continua, senza che debba dirtelo in continuazione. La Madonna vuole che tu ci dica la potenza del Santo Rosario contro di te. È una preghiera semplice che non tutti fanno, ma chi la fa si unisce alla vita di Cristo e di Maria. E a me mi scoppia il cervello sentire quella cantilena. Non lo sopporto. Anche chi lo tiene in mano senza pregare mi dà fastidio. Non lo sopporto. Ma lei ama questa preghiera. Avanti. E chi lo prega in famiglia ha una protezione particolare da lei. Io non posso entrare in quella casa. Non mi è stato dato il permesso. Perché la potenza del Santo Rosario in famiglia mi schiaccia. Avanti. E in quelle famiglie, se c'è anche una sola persona che lo prega, può salvare le altre della famiglia. Oh Maria, ti ringrazio che costringi questo demone Belzebù a fare questa pubblicità, questa catechesi sul Rosario. Oh Maria, è preziosissima, io col tuo permesso vorrei condividerla con tanta gente. Fallo parlare. Avanti. I misteri che lei predilige sono quelli della passione di Cristo, perché lì c'è tutta la salvezza dell'umanità. E quelli gloriosi no. Anche. Avanti. Ma chi recita il rosario, io arrivo a disturbarlo. Come?
compensieri, distrazioni. Ma la Madonna gradisce ugualmente. Sì. Avanti. Bisognerebbe farlo con i bambini. Imparare loro questa preghiera prima che arrivi io a disturbare. Perché io poi gli rubo la purezza. E allora le madri dovrebbero pregare il rosario per questi figli. Perché io voglio distruggere la famiglia e i giovani. A chi prega il rosario lei dà tante grazie. Ma tante, tante. E io non lo sopporto. Anche le novene mi fanno scoppiare il cervello. Non le sopporto. Soprattutto Maria che scioglie i nodi. Guarda, a noi piacciono tanto le litanie e mentre le dicevamo prima sentivo che tu le pativi. Cosa ci dici delle litanie? Mi schiacciano. Mi danno fastidio. Perché? Perché è un continuo lodare, lodare, lodare. Ma lei lo merita. Per voi. Ah, per veramente anche la tua regina, anche se tu non la riconosci. O no? Già. E poi delle litanie ancora cosa mi dici? Perché non tutti le dicono terminato il rosario. Lo so, lo so. Chi non le dice sbaglia. A lode tua, o Maria, hai ancora, lei ti dice di dirci ancora qualcosa o hai finito? Rispondi. Ho finito. Allora noi preghiamo Maria. Salve Regina, Madre di misericordia, vita, dolcezza, speranza nostra, salve. A te ricorriamo, esuli figli di Eva, a te sospiriamo, gementi e piangenti in questa valle di lacrime. Orsù dunque, avvocata nostra, rivolgi a noi gli occhi tuoi misericordiosi, e mostraci dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo seno, o clemente, o pia, o dolce Vergine Maria. O Maria, in questa giornata del Santo Rosario, oggi 7 ottobre 2019, noi ti ringraziamo, io tuo sacerdote esorcista milanese, ti ringrazio di questo dono che ci hai fatto, a gloria tua e così sia. Amen. No, toto už bolo asi pre trošku viac pre také silnejšie povahy, naozaj, ale vidíme, že je to realita. Tam zaznelo niečo, že vlastne po ruženci by sme sa mali ešte modliť nejakú modlitbu. Skús nám to ešte raz opakovať, Erik. Uh-huh. Tak v podstate tamto svedectvo bolo jasné. Diabol dosvedčil, že najviac mu vadí bolestný ruženec, pretože v ňom je ukrytá spása ľudstva, to, čo sa udialo. A potvrdil aj silu litanii a modlitieb k Matke Božej,
tam sa tí ľudia modlili nakoniec modlitbu Zdravá z kráľovna, Matka milosrdenstva, čiže tu je to svedectvo, že je potrebné na konci ruženca modliť sa práve túto modlitbu, lebo je mimoriadne silná a je to vlastne modlitba, ktorá zaháňa to zlo a vadí veľmi diablovi. Dobre, tak Erik, ja veľmi pekne ďakujem. Toto je relácia, ktorá je naozaj náročnejšia, ale hovorí, alebo mala by byť na to, aby sme si uvedomili silu ruženca, silu modlitby, pomoc Panny Márie. My vlastne v podstate celý rok hovoríme o tom, hovoríme o zjaveniach Panny Márie, o jej posolstvách. Tie posolstvá sú upozorňujúce, ale nie sú vyhrážne, sú stále upozorňujúce a stále dávajú nejakú nádej. Modlitba ruženca pomáha, ochrana Panny Márie, Matky Božej je tu stále pri nás a pre nás. A ako sme viackrát cez viacerých kňazov a marianologov hovorili, Panna Mária stále hovorí, že poďte cezo mňa, skrze mňa ku Ježišovi a k Bohu. Takže aj táto relácia by mala nás upriamiť k tomu, že viac sa vhlbiť, viac sa modliť Svätý Ruženec. Mali sme tam aj pôst, čiže postiť sa. Toto všetko napomáha k osobnému posveteniu sa, k osobnému bližšiemu prístupu alebo bližšiemu vzťahu k Pánu Bohu. Erik, ďakujem veľmi pekne. Ja verím, že aj tie vaše modlitby oslobodenia budú ďalej účinné a budeme sa za vás modliť, lebo tam je potrebná sila modlitby. Ďakujem veľmi pekne. Ja chcem pozvať všetkých, ktorí pozerajú túto reláciu na našich kanáloch a YouTube-ových, aj Facebookových. V podstate začíname vysielanie, kde budeme mať až 5 ružencov denne, budeme mať sväté omše, budú tam živé modlitby s kňazom, ktorý po svätom ruženci každé ráno o 7 požehná všetkých tých, ktorí budú pozerať na to. Čiže pozývam vás, zapojte sa do toho nášho programu a ten program by mal smerovať k tej takej väčšej akcii, kde by sme sa mali v polovičke novembra modliť opäť celé slovenské ruženie. Čiže ukážme naozaj, že sa vieme spojiť. Ukážme, že sa vieme modliť modlitbu, ktorá dokáže vybiť diablovi zuby. Spojme sa v ruženci a takýmto spôsobom čelme tejto situácii, ktorá tu momentálne na Slovensku je. Veľmi pekne ďakujem a prajem požehnaný večer všetkým.